Ako s prvým sme sa predstavili s hudobnoslovným pásmom Podsta Liptovu, v ktorom účinkovali okrem iných aj také osobnosti súčasnej liptovsko-mikulášskej osvety, ako je pani Etela Trégerová, uvolená. Keď ťa čujem, volil bych kľaknúť na kolená a modliť sa modlitbu skrúšenú. nemenej kvalitná recitátorka pani Zdenka Matejková, Od okní záhrady kvitne kňažia. Jak na tú ľanitku vedríček povieva. predseda mikulášskeho odboru Matice slovenskej pán Milan Stromko, Teraz zvon večerný ko modlitbe tam zvoní. Zachoď prenádherný. no a nakoniec sa tam blísla aj moja maličkosť. Aniel Boží letí dolu z hviezdnatého neba brán, deťom zeme všetkým spolu nesie radosť, dobrú vôľu, čo im zoslal nebies Pán. Pásmo bolo popredkávané osviežujúcimi vstupmi folklórneho súboru Váh. Dievčatá predviedli spev, muzikanti hudbu, tanečníci šikovnosť, no a na záver všetci spoločne, všetko dohromady, obdivuhodnej tanečnej kreácii. O podujatie sa zaujímala aj miestna lučenecká televízia. Pozorný režisér, pán Emil Hyžnaj, ale trochu nervózny autor, pán Peter Vrlík, však boli s predstavením nakoniec spokojní. No a zdá sa, že prítomnému obecenstvu sa to páčilo tiež.